Pozrite sa, čo je to za pokrytca. Toto je fotka, ktorú on sám uverejnil ani nie mesiac dozadu. Pochválil sa, že bol na preventívnej prehliadke. A hádajte, v akej nemocnici sa nachádza. Je presne v nemocnici svätého Michala, v tej hroznej nemocnici, ktorej výstavbu tak kritizuje. Čiže na jednej strane si bude otvárať ústa, na druhej strane mu absolútne nie je blbé využívať výsledky práce vlády Smeru. A nečudujem sa mu, že je ako pacient taký spokojný. Tá nemocnica je v skutočnosti totižto kvalitná, s výborným prístupom lekárov. Nepochybujem, že s rovnakou radosťou v tejto nemocnici využíva aj služby špecialistov. Naď v živote nič fungujúce nepostavil. Minulá vláda sa zmohla akurát tak na momky, cez ktoré sa šprtali ľuďom v nosoch a kradli peniaze zo štátneho rozpočtu. A ešte zvládli stany pre Ukrajincov, aby ich spolu s Mikulcom mohli bez dokladov púšťať na Slovensko. Takže, keď sa na budúce bude chcieť navážať nielen do ministra, ale aj do manažmentu obrannej siete nemocníc, mal by si to v hlavičke dvakrát prepočítať.